Číslo 18 v najcennejšom drese vždy zdobili vytrvalosť, charizma a hokejová inteligencia. Už veľa sezón odovzdáva svoje obrovské skúsenosti slovenskej reprezentácii. Nechýbal ani pri jednom zápise nášho hokeja do historickej kroniky v ére samostatnosti. Ako kapitán tímu priviedol Slovensko k titulu majstrov sveta v roku 2002 v Göteborgu, k striebru z roku 2003 v Petrohrade a aj k helsinskému bronzu 2003. Bol aj pri poslednom zisku striebra Vujtekovcov na šampionáte v Fínsku 2012. V drese s dvojkrížom na prsiach nastúpil celkovo na 10 majstrovstvách sveta najvyššej kategórie. Zúčastnil sa aj 4 olympiád, vrátane pamätnej v roku 2010 vo Vancouveri. Slovensko aj s jeho pomocou obsadilo historicky najlepšie 4. miesto. V reprezentačnom tíme odohral rekordných 169 zápasov. Šatanovi patrí primát aj v historickej tabuľke slovenských kanonierov s počtom 81 presných zásahov. Takže, milí priatelia, pri televíznych obrazovkách ja som veľmi rád, že môžem privítať muža, ktorý je skutočne a navždy už bude tou našou 18-kou aj pri príchode do Markízy. Zaparkoval na boxe číslo 18 Miroslav Šatan. Ahoj, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. A samozrejme vítam aj vynikajúceho analytika Eda Hartmana. Edo, ty si na akom čísle zaparkoval? Ja som úplne na boku zaparkoval. Ahoj, dobrý večer aj tebe. Pekný podvečer. Tak a teraz samozrejme prichádza priestor na otázku pre Mira Šatana, na ktorú čaká celé Slovensko. Ako sa majú deti? Deti sa majú veľmi dobre. Trocha som ťa zaskočil, že? Zaskočil, túto otázku som nečakal, čakal som niečo úplne iné. Takže... Nie. Je pravda, že ty si síce na olympiáde nebol, ale možno, že si z toho všetkého, čo sa deje, unavený, tak ako keby si tam trávil v každom zápase na ľade 25 minút. Nič to už nezmení na chode udalostí, ktoré sa udiali. Otázka na teba samozrejme, pretože objavujú sa nové informácie a ty možno by si na to chcel zareagovať alebo niečo k tomu povedať. No tak určite tie informácie, ktoré sa objavujú, si myslím, že v prvom rade tak mali zostať medzi nami dvoma. A sú to informácie, ktoré teraz vedenie používa na nejaké ospravedlnenie toho, čo sa vlastne v Soči udialo a komu to hralo. Takže je to veľmi smutné, že po mesiacoch a mesiacoch vysvetľovania nenominácií stále sú to nové a nové a iné dôvody. A je to také zamotávanie sa. Teraz by som nerad kazil nejaký tento večer, keďže čakáme na výborný nejaký hokejový zážitok a na semifinále, tak by som to uzavrel len tak, že určite naše vedenie reprezentácie potrebuje nejaký mediálny tréning, lebo myslím, že sa zamotalo do veľa vecí, ktoré nemáme určite čas na to, aby sme to pomaly rozmotávali. Ja myslím, že je to otázka možno, že všetkých zainteresovaných strán, aby ste si, veríme tomu totižto, že si sadnete. A že mňa len mrzí jedna vec, že sme nedokázali nájsť cestu, ako sa spojiť, ako hrať za Slovensko, pretože aj v minulosti boli rôzne trenice, spory a vždy sa našla cesta, ako to urobiť, ako sa spojiť a podať výkon. A vtedy aj pri takýchto malých nejakých treniciach, ak sa to mužstvo dokázalo spojiť, dodalo to tomu mužstvu morálnu silu a z toho dokázalo čerpať v tých ťažkých turnajoch. Takže teraz je to na škodu veci, že sa tá cesta nenašla, že tam nebola ochota. A ako mohli sme, myslím si, že mať ďalší krásny športový zážitok a je to na škodu veci, lebo spôsob, akým sa to riešilo, považujem za neprofesionálny, amatérsky a myslím, že to znechutilo veľa hokejových fanúškov na Slovensku. Ľubomír Višňovský necestoval do Sočí kvôli tebe? To si nemyslím. Myslím, že tam je veľa dôvodov, hlavne jeho zdravotný stav. Nerad by som za neho odpovedal na tieto otázky. Určite to bolo, Ľubo skúsil sa vrátiť a hrať a prekonať to zranenie. Ja sám som mal zranenie, otraz mozgu, takže viem, aké je to ťažké. Navyše, prepáč, že ti do toho skočím, ale olympiáda nie je takýto podnik, na ktorom by človek kalkuloval a chce tam hrať. Treba si uvedomiť, že Ľubo je platený New Yorkom Islanders a ten zamestnávateľ sa tam vyjadril jasne, jeho lekári sa vyjadrili jasne. Ja si myslím, že Ľubo musí rešpektovať tieto názory a určite nebol 100% fit, ak by bol, si myslím, že by určite prišiel. Takže hovorím, ale nechcem rozprávať za ňoho, je to otázka len na ňoho. Ja by som to pre túto chvíľu možno uzavrel, pretože chceme sa venovať aj tomu semifinále, aj keď ľudí zaujíma tvoj názor, ale uzavrel by som to tak, že keď sa vráti celá výprava na Slovensko, veríme tomu, že opäť vyjde iniciatíva z tej správnej a najpovolanejšej strany, tak aby sa veci dali dokopy, pretože sme príliš malá krajina na to, aby sme si mohli dovoliť mať medzi sebou konflikty, a to jedno či v hokeji alebo vo futbale, jednoducho tých športovcov nemáme.
Určite aj v iných kluboch, či futbalových, alebo aj v NHL sme hrali s hráčmi, s ktorými možno by ste nešli na večeru, alebo sa nejak nemali radi. Museli ste hrať celú sezónu. Myslím, že sme boli profesionáli a bolo by sa to celé zvládlo. Myslím, že vedenie zbytočne nafúklo ten problém a nejak vytvorilo negatívnu atmosféru, v ktorým sa muselo potom mužstvo nejak vysporiadať a nepôsobilo to dobre a naozaj tie výsledky boli rozpačité, ale ja by som aj takto nevalal na tento sport. To myslím si, že vôbec nejak hru mužstva by nemalo ovplyvniť a boli tam vybratí hráči, ktorí tam podľa vedenia patrili a ktorí boli vybratí samotnými trénermi a vedením. Takže, alebo teda neviem kým, keď už boli aj vyjadrenia, keď tréner povedal, že to nebol iba on, kto to vyberal a radili sa s rôznymi ľuďmi, takže je treba, aby niekto za to zobral zodpovednosť, pretože to, ako sa to vyriešilo, opakujem, bolo veľmi nešťastné.